športovej hale na Zábraní sa 23. a 24. marca konali majstrovstvá Slovenska mládeže v halovej lukostrelbe. Je to vyvrcholenie sezóny pre deti a mládežníkov v podstate od 10 rokov do 20 rokov. Počas toho sa pred terčami vystriedalo 160 lukostrelcov z 22 klubov z celého Slovenska. Máme tu strašne veľa kategórií, divízie, až 5 divízií lukov. Máme tradičný luk, kladkový luk, olympijský luk a holý luk. Mládež si po prvýkrát mohla vyskúšať alternatívne finále, kde sú podmienky podobné svetovým podujatiam, ako je olympiáda či majstrovstva sveta, a všetko sa vysielalo naživo na kanáli Slovenského lukostreleckého zväzu. Úplne super toto pre tie decká, zvlášť toto alternatívne strieľanie, toto finále pred kamerami, to musí byť pre nich úplne perfektné, podľa mňa. Namotivujú sa všetko, perfektné. Podmienky v Hlohovci sú na lukostrelbu vynikajúce, aj keď je to mladý klub, ktorý začal organizovať súťaže len minulý rok, ale svojou kvalitou a húževnatosťou sa dostal medzi top organizátorov podujatí na Slovensku. Uspredateľ spravil veľmi pekné podujatie a s Verencom sa celkom darí, takže ešte máme dvoch vlastne v súboji o medaile teraz o zlato, tak dúfam, že sa im to podarí. Slovensko ešte má čo robiť, všetci sa máme kam zlepšovať, aby sme sa vedeli dotiahnuť až na tú svetovú úroveň. Terče sú vzdialené 18 metrov, pre tie mládežnícke kategórie vyššie, pre detské kategórie sú to 10 metrov. Každá kategória má rôzny terč, ako je aj vidieť na tých terčovniciach. Strieľajú po 60 šípov, to je teda maximálna hodnota 600. Čiže čím viac vystrelia, alebo čím viac zásahov 10, tým je ten celkové skóre vyššie. Potom, toto je kvalifikácia. Po kvalifikácii máme eliminácie, kde je už súboje každý s každým a z nej zíde majster Slovenska. Celkovo som spokojný, vyhral som kvalifikáciu s dobrým výsledkom a v eliminačkách tak najprv som išiel bez boja a potom druhú eliminačku som vyhral s dobrým strelením. Myslím si, že sme to celú túto súťaž brali ako tréning, keďže sa pripravujeme na vonkajšiu sezónu. Celkovo akože môj výkon, nie som úplne spokojná, som to úplne neustála psychicky, ale tiež ako berem to ako tréning, takže nič si z toho nerobím. A prajem to superke. Eliminačky ma teda príjemne prekvapili, nečakala som, že sa dostanem do finále. Som aj rada, že som to akože tak výkonnostne dala. Som spokojná so sebou, lebo som neočakávala, že sa takto dopracujem. Ja som za celú súčasť spokojný, lebo dneska mi to išlo fakt super. Až na tú včerajšiu kvalifikáciu, kde som dal 3 mimo terča a to ma stalo to prvé miesto. Tam som skončil v kvalifikácii druhý, ale dneska som skončil prvý v eliminačkách, takže ja som za to spokojný. Za Hlohovský klub nastúpilo 18 strelcov a v silnej konkurencii vybojovali niekoľko pódiových umiestnení. Majstrami Slovenska vo svojich kategóriách sa stali Rebeka Jakubeková a Tomáš Lelovič a vicemajstrami sa stali Nelka Lelovičová, Krištof Záleský a Mikajlo Solohub.